Tak pobavme sa aj na mne. Takže za prvé, Šinde, vykorisťovanie. To je využívanie výsledkov cudzej práce. Neviem kto čo si privlastnil, čo tebe patrilo, hej? Za ďalšie, si zabil. Sa používa ako hovorová fráza prevzaná od rytmusa, ktorého tak neznášaš. Znamená to, že si väčšinou trepol ako úžasnú sprostosť. Pardon. Takže, neviem. Nepoužívaj cudzie slova, vážne. Nehodí sa to. Najskôr si nájdi aspoň, keď už ich chceš používať. Ďalej. Čo mi tak napadá? Vylepšiť, upraviť, zlepšiť otaku. Preboha, otaku budú stále rovnakí. Stále budú priznaní cosplayerov, kde budú jedni hejtiť druhý. Stále to bude. Stále sa budú... To sú ľudia, to není otaku. Nesnaž sa niečo reformovať, nesnaž sa niečo vylepšovať. Nefunguje to. Čím viac sa budeš snažiť, tým viac sa na tebe budú smiať. A úprimne, prečo pre Boha každému tlačíš svoj názor? Ty nepočúvaš vôbec nič, čo ti kto hovorí. Skús vnímať ľudí. Ja neviem ako, ale zbytočne, úplne zbytočne maráš energiu na niečo, čo nikoho nezaujíma. A kritiky, tie tvoje kritické vlogy. Ja osobne sa nesnažím kritizovať niečú prácu, pokiaľ ja som si to skúsil a viem, že nie som lepší. Ty tu kritizuješ prekladateľské skupiny. Preto ani v jednom svojom videu si nevedel ani on upresniť na začiatku, až niekde po 10 minútach filozofovania, či sa jedná o manga týmy, či sa jedná o anime suby, vôbec. Ktoré skupiny? Sorry, ale globalizovať to, že všetci ste na hovno, to je dosť urážka. Vymenujem skupiny, otvorene skupiny, ktoré máš tu. A úprimne, fakt. Veď tebe sa rozpadla skupina. A prečo? Ty si nechcel prekladať mangy, ty si chcel niečomu veliť. To je tvoj problém, ty chceš vždy niečo viesť. Musíš najskôr získať rešpekt ľudí. A to ich musíš počúvať. Musíš vnímať, čo hovoria. Tak na začiatok.